Ahoj všetci, zdravím z typického miesta, z Dolní Lomné, pod viaduktom, to znamená jediné, mám tu horský bicykel, idem do Beskyd. Čaká ma nádherná hrebeňovka, z kamenitýho na prašivu a nazad trošku inokadiaľ. Poďme na to. Aby som si trochu rozjazdil nohy pred stúpaním, tak prvých 5 km si dávam po cyklotrase cez Dolní Lomnú. Toto stúpanie patrí k tým ľahším, hoci je pomerne dlhé. Tak najprúčšie úseky sú v spodnej časti, v prvej tretine, ešte po asfalte. Raz cesník na kamenitom. Pre mňa stúpanie ešte nekončí. Teraz kúsok po rovine a potom ďalej do kopca na Kalužný. Raz ceste Kalužný 970 metrov nad morom. A teraz ma čaká krátky zjazd, ktorý môže byť kritický. Tak dúfam, že sa to bude dať prejsť, že to tam nebude moc rozmačané. Cesta vyzerá byť zatiaľ suchá, zjazdná. Ale pamätám dobu, keď sa táďal to nedalo ísť. A tieto lesné chodničky, to je nádhera. Takto si to predstavujem, keď idem jazdiť do Beskyd, že budem celý čas na takýchto cestách. Ropice 1005 metrov nad morom, konečne tisícovka. A tá cyklotrasa pokračuje tadiaľto. A trošku vľavo, potom pokračuje turisticky červený chodník, ale ja ostanem verný tej cyklotrase. Dúfam, že ju robím dobre. Lebo trošku to vyzerá, že tu budú mláky. Som v sedle Šindelná, 960 metrov nad morom. Tadiaľ sa ide na Javorový vrch a ja odbočujem doľava. Pokračujem ku chate Ropička. Na chatu tu mám teraz 4 km a cesta by mala byť celý čas takáto. Zdravím. Ahoj. No, zdá sa, že sa to konečne preklopilo. No teraz som išiel prevažne stále do kopca. Z Lomnej. Teraz už budem asi za chvíľu klesať. Momentálne stojím pod veľkým lipovým a pokračujem po tej žlto-červenej. Kúchate Ropička 2 km a ďalej potom ešte na Prašivu. Ostáva 7,5 km, kde tento hrebeň končí. Tak pred chatou predsa len ešte krátke stúpanie. Rovno sa ide priamo cez vrchol. Len mňa tá žlto-červená vedie doľava. Takže ja to poslušne podídem. Korienky, kamene, všetko ako sa patrí na Beskydy.
Taká tá ropička už je na dohľad. Ak bude výdajné okienko otvorené, tak si urobím malú prestavku. Dobrý deň. Dobrý deň. Poprosím vás jeden birel pomelu. Áno. Prichajte ropička. Tu je niekoľko možností, kde sa dá už z chotára z hrebenia zísť dole. Ale ja ešte pokračujem približne 5 km cez ten les a na prašivu. Prašiva 6. Ono nakoniec to vlastne bude ešte o niečo viac, lebo ja z červenej zídem a trochu to tam takým obúčikom obídem. Musím zastaviť a ukázať ten výhľad. Tam ten kopec z mojich videí a z blogu asi už všetci dobre poznáte, kto pozeráte pravidelne. Samozrejme je to Lysá hora. A dnes tam nejdem teda. Hoci dalo by sa, lebo tu keď idem dole ku Moravke, tak odtiaľ je to už blízučko. Ale ja sa budem dnes vracať inokadiaľ cez Slavič. Takže Lysú horu zase niekedy inokedy. A predo mnou je teraz asi najviac technická pasáž celého hrebenia. Je to taký kamenistý zjazd a potom po korienkoch trochu kúchate kotárč. Stáva sa, že to občas chodím pešo v jednom mieste a myslím, že dnes nebude výnimka, ale tak hádam, uvidíte na kamere, že čo mám na mysli. A tu bude desi za chvíľku taká odbočka na tie korienky alebo taký strmší zjazd na kotárč. Možno by to šlo aj podísť, ale červená je doprava, takže opäť doprava. No to predsa nejde. Tak poďte, poďte. Zdravím. Ďakujem. Prejdete? Áno. No, pritom som sa mohol úplne v pohode vyhovoriť na turistov, ale fakt je ten, že toto už je nad mojej sily. Zatiaľ vždy som išiel po týchto korienkoch, lebo tak ďalej to je to značené, tak aj dnes, nech to vidíte. No a je tu nádherne, tento musek nemá chybu. To je super. Jaj, ako je toto super. Aha. Všetko ako na dlani. No ale ja fičím ďalej. Kochať sa budem hlavne na prašivej. Tam je to na výhrady ako stvorené. No, to zarastené. Tak ja to zase ešte dám zo sedla dole. Dobre, tu už to pôjde. Tu už to definitívne pôjde. A tak toto je v podstate jediný úsek z celého hrebena, kde je to také komplikované. Inak všetko ostatné je zjazdné. Sú tam technicky náročnejšie pasaže, ale zí sa to všetko dá. Prichádzam na kotárč, 795 metrov nad morom. To je také pekné rastcestie. Ja som si neúplne istý, nevidím značku. Ale tuším sa, tu ide tou prostrednou. Modrá je doprava. A tu bola červená, myslím, na strome teraz, takže
Malo by to byť správne. Teraz sa môžem vyhovárať na tých turistov, že idem pomaly kvôli ním. Zdravím. Zdravím. Ďaká. No a tu prichádzam na rasteste, kde rovno pokračuje tá červená. A je to cez vrch Prašivá. Ale v podstate okrem vysielača tam nič zásadné nie je. Akurát treba stúpať do kopca a potom prudko klesať. Takže ja som tu objavil takú zvážnicu šotorinovú, možno trochu asfaltovú. Táto celé obíde a dovedie ma to na chatu Prašivá. Ale takáto cestička vlastne tiež nie je zlá, nie? Posledné desiatky metrov a prichádzam na Prašivú, na teda presnejšie na malú Prašivú. Všetci sedia na lúke a to takáto lavica s výhľadom. Tady sa horadne zláka. Vôbec nie je ďaleko. Ale dnes odolám. A po krátkej prestávke na Prašivej pokračujem. Ako inak, ak nie zase po kamienkoch. Tu z kopca sa dá zísť aj normálne po asfaltke, ale ja chcem práve vyskúšať po červenej, aké to je. Na krátku chvíľu som teraz behol na hlavnú cestu asfaltovú. A to je skutočne len pár sto metrov a zase odbočím na také lesné chodničky popri rieke. Tak. A preč od aut. Zdolnilo mne cez Kamenity, cez Ropici až na Prašivu. To je taká klasická beskydská záležitosť. Sú tam stúpania, klesania, kamenisté úseky, cez korienky. Technicky by som povedal tak stredne náročné. Plus jeden extra špeciál bonusový úsek. Našťastie krátky, kde ja to chodím pešo. Ale inak je to nádhera, je to v peknom prostredí. Sú tam nejaké chaty po ceste. Takže môžem len doporučiť možnosť z toho hrebenia odísť aj skôr. Prípadne si urobiť zachádzku cez Javorový vrch. Tam sa to ponúka, tam je tiež veľmi pekne. No a predo mnou je druhá časť. Keď za chvíľku prídem ku hradzi nádrže Moravka, tak začnem vstúpať vlastne späť do Horní a Dolní Lomné a cez kopec Slavič. A to je zase taká iná tvar Beskyd. To budú také lesné rozbité asfaltky. Mimochodom, teraz idem po modrej turistickej a obchádzam tak dedinku Pražmo, aby som nemusel ísť po asfalte. Tak som našiel takúto zachádzku trošku, ale tak som na horskom bicykli a čo si viac môžem želať, že? Až takýto chodníček. Teraz ma čakajú 4 nudné kilometre po asfalte, cez dedinu, ale potom už začne konečne to stúpanie na Slavič. Za touto chalúbkou už odbočujem doprava a na Slavič to bude mať približne 15 km.
z toho 6 je takých ťahlých, stúpavých, neúplne najľahších, ale zase to bude po celkom kvalitnej podložke, dúfam, aspoň, pretože tu sa dá dostať na ten kopec viacerými spôsobmi, aj rovno, aj tu, kde odbočím, sa to ešte rôzne delí. A ja idem dnes takú cestu, ktorú som ešte neskúšal, takže to bude premiéra. Toto je inak super v Besky, takže okrem množstva turistických chodničkov na každý kopec vedie minimálne jedna asfaltka, väčšinou ich je viac. Ten Slavič je v tomto celkom extrém, lebo z tejto strany od Moravky sú 3 alebo 4, ale napríklad aj Pustoviny, Lysahora, Javorovi, tam všade sa dá, ako aj tu, není problém s cestným bicyklom. Ak by som mal toho už plné zuby, tak by som teraz pokračoval rovno. Za nejakých 5 až 10 minút by som bol pri chate na Slaviči. Ale keďže mne sa stále chce a páči sa mi tu, tak to stačím doprava a celý vrch Slavič obídem dookola z každej strany. 6 km dlhé stúpanie teraz práve skončilo, ale ku chate to mám stále 9 km, tým, že to obchádzam dookola. A pretože som nečakane dlho teraz jazdoval, nejakých 150 výškových metrov minimálne, tak je jasné, čo teraz príde. Ďalšie stúpanie. Tento okruh okolo Slaviča je nekonečný. Teraz sa to strieda, hore-dole stále. Chvíľku do kopca, chvíľku z kopca. Ale kúchajte, ešte stále 3,5 km. No, tu asfaltka skončila. Čiže z tejto strany by to na tom cestačiku bolo trošku horšie, ten záver. Ale momentálne to je nejakých 250 metrov, kúchajte, takže aj to by sa dalo. A už toho asfaltu bolo asi aj dosť na ukážku. Takže teraz bude nasledovať zase taký lesný úsek. Povedome, tak to nie je náhoda, pretože ráno som tadiaľto prišiel od Kamenitýho a tam smerom na Kalužný som pokračoval. Som proste neodolal. Neskorý obed na najobľúbenejšej chate Kamenity. No a to najlepšie nakoniec zjazd dole touto lúkou až do Dolnilome. Jedno z tých dlhších videí, predpokladám, pretože ak som dobre pozeral, tak som nahral nejaké 2 hodiny záznamu, teraz to budem musieť zostrihať všetko, dúfajme, že sa zmestím do 20 minút a lúčim sa, majte sa pekne, ahojte, vidíme sa v ďalšom videu alebo najlepšie osobne, ahoj.